Vítam vás v 160. kole Rondo kvízu. Tireotropný hormón, na čo slúži? Sekrecia hormónov štítnej žľazy. Miliarda 9-0. Formule 1 2017 Hamilton Black Ultaver v Británii. Sa to otáča, takže tu musí byť biele a srdce musí byť biele. A musí byť nadol. Takže Ečko. Táto dominanta sa nachádza kde? V Číne. Vyzerá podľa názvu na Fínsko. Že by endokardy, to je všetko srdce, kardekardy, takže chopno možno. Modrá farba je Antarktída. Simona Stašová je dcerou, neviem koho, daktyloskopia, otlačky prstov, Neumannova, bežkyňa na lyžiach, chromozómov zdravý človek, 46, živočích pštros, a ktorý pštros neviem, aká rieka tam pramení. Labe, na Labe sa mi to zdá byť moc ďaleko, skôr by som dal Odra. Nemecko, koľko spolkových krajín? 16 dám. Receptory. Mesto. Dal by som asi New York. 3, 5, 7, 8, 12, 16. Dinosaurus. Dve bodky, takže jednotka nie, trojka nie. Štvorka nie, zostáva 2, 5, 6. Nepasuje ruka. Nepasuje noha, takže 5. Java. Ačko nie. Ideme podľa chvosta. Vyhazujeme Ečko. Zostáva C do F podľa uší. C je F. Čo zostávajú tieto spodné? Ryby sú rovnaké. Chvost, zadná noha. Málo noh. Zostáva DF. A čo teraz? Tu chýba tá, ten polkruh, takže F. Najkratšia zo Slovensku, najdlhšia z Nemeckom. Ararat je v Turecku. No je Rusko, nie?
opačný antonyma. Žerik. Chemicko-tepelné úpravy. Ja by som dal eloxovanie. Jedičnosť, základy, Mendel. Motýl, tam je to tak na polovičku. Tento budeme bať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tam nie je, takže asi 16. To som ich toľko nevidel. 16. Pekné. Životy. Pindia, Fifinka, Bobík, dáme Mikeš. To je na obrázku. Vymeniť. Nemecko. Takže, kde mám tie papíre, som si pripravoval. Takže nie je tam štvorka, deviatka a jednotka. A dáme, kde sú dve, tri, osem, sedem. Na zlých miestach. 4, 9, 1, kde mi to pomôže. 3, 8, 7, takže jednotka nie. To ani toto nie, ani toto nie. 7, 6, 3, 9, 5, 4. Buď 7, 6, 3, alebo 9, 5, 4. Dve sú správne, sedmička, trojka. Takže to bude 763. A 6 bytov. 2 krát 2, 4, 2 na 664. Česky, Veľká Británia, šesťsto päťdesiat, päťsto, šesťsto, šesťdesiat, šesťsto sedemdesiat tri, no počkaj, je ma tý najmenších, sedemnásť plus dvadsaťtri je päťdesiat, štyridsať. 60 je 100, 200, 250, a dokopy by to bolo 700, takže 2, 4, 5. Posúvame to nadol, posúvame v strede, nadol a nahor. Toto pôjde do rohu a v rohu je jedne 6. Sumec. Savec, sumec, pomce, koník, sunec, koník. A že by tam akože jedno písmeno sa pridávalo, alebo znamená by mohlo byť sumec, samec, pomoc, koník, porce. No teraz čo? Sumec, koník, pomoc, samec.
se pomoc BD, také tu ani nie je. Nápoveda Ačko alebo Bčko. Sumec. Dá by som Bčko. Spiatočka. Latinská Amerika nie je Kanada. Čierna, biela, žltá, modrá. Čierna, biela, žltá, modrá, čierna, štvorka. Číslo má diaľnica z Prahy do Plzne. D2. Nie, až D5. Linka C. Letňany. Merlin Morno. 45. 25. 26. 26. 26. Revolucionár. Na Montana vymeníme. Ako zabiť? Harper Lee. Harper Lee. Miley Cyrus. Buda. Ačko. Lucifer. Hežmarek. Japonsko. Black Sabbath. Adam Lambert. Ozzy Osbourne. Black Sabbath. Albert. Liège. Antwerpy. Štvorčko, koľko tu je? Tých maličkých je 4x4, 16. 16, potom 1, 2, 3, 6, 3, 3, 16 plus 6 je 22. Potom ešte môže byť takto. 23, 24, 25. 25. A ešte môže byť takýto veľký. 26, 27. 26, 27, 28, 29. 20, 30. Ten celkový bol 30. Tak šanca, 3 životy. Živočích. Slipka, pštros. Dáme. Nelietavý, alebo dvoje prsty. Dáme dvoje prsty. Emu hnedý. Toto je Emu. Toto by mohlo byť... Mohol byť Nový Zéland. Arnošt. Pamäť. Kolinky. Soli a proso. Proso. Čo to je? Čírka, slípka, ibisko a košnočný. Papoušek, kakadu, tam ibis to musí byť. Prsty.
dvojku vyjadřujeme. Šestku, kvůli tomu, že tam je ten pásik, dvojka, šestka zostává, 1, 3, 4, 5. Zobák, 3, 4, 5. Malý, 4, 5. 4, tu je to 5 a má být 5, takže čtvrka. Červených 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čo je v zoznamu IUCN? Internet. Network. Nie. Ohrožené druhy. Ohrožené druhy. Těsně.